Good morning. Dneska ideme na letisko a pozrite, kam ideme. Takže ja už som vstala a som oblečená, ako budem cestovať, mám takto rifle, takto mikinu a za chvíľku odchádzame. Tu sme boli na letisku, čakala som, kým nastúpime do lietadla a let nám trval 5 hodín. Tu sme boli v lietadle, už som sa nevedela dočkať, kedy tam prídeme. Takže my sme už na hoteli a už ideme spať, lebo už je 1 hodina. Tak zajtra, ahojte. Dobré ráno a teraz ideme na raňajky. Takže teraz ideme do centra mesta a ideme do Sephory. Tak ukážem vám potom haul. Dobré ráno, teraz sme po raňajkách a za chvíľku pôjdeme do akvaparku. Takže teraz sme v akvaparku, tuto je nejaká rieka a ideme sa kúpať a potom pôjdeme asi na jesť. Takže už sme po večeri, mala som špagety a bolo to super a už za chvíľku pôjdeme spať, lebo už sme prišli aj z akvaparku a tak ďalej. Tak ešte zajtra vám ukážem, čo budeme robiť ďalší deň. Tak dobrú noc. Takže dneska som vám bohužiaľ nič nenatočila, ale už je asi 6 hodín a teraz za chvíľku už pôjdeme na večeru, takže vám ukážem, čo som si dal na večeru. Dobré ráno, teraz pôjdeme na raňajky a za chvíľku budeme niečo robiť, ale ešte neviem. Takže ozvem sa vás po raňajkách. Tu sme boli na ceste do púšte, išli sme jazdiť na ťave, na štvorkolkách a na Dunách. Bohužiaľ na ťavách nemám video ani fotku, takže to nevadí, ale dám vám aspoň sem fotky. Dobré ráno, už sme na raňajkách. Bohužiaľ som vám nenatočila raňajky, lebo už som ich jedla. Ale dneska ešte niečo pôjdeme robiť. Takže idem vám spraviť storytime o tom, ako som si kúpila tieto veci v Sephore. A ešte vám chcem ukázať, toto som si včera spravila, lebo sme boli na tej púšti a toto tam robili, takže to som si dal spraviť takúto kvetinku. A takže poďme na to. Mám tu ftaštička a halu ste už videli. Potom tu mám túto Sol de Janeiro voňavku. Takže ja som si najprv chcela kúpiť Rare Beauty Blush, ale zistila som, že to je veľmi drahé. A potom som išla do Sol de Janeiro stánku a tam som uvidela túto Sol de Janeiro voňavku 76. Tu u nás na Slovensku nemáme, takže musela som si ju zobrať, lebo strašne dobre voní. A voní úplne ako jasmín a úplne ako 59. Milujem to. Ale je to taká dobrá vôňa. A ešte tam potom boli tie peky a takéto. Ale ja som také nechcela. Tak ja som si vybrala túto voňavku a bolo to super. A ešte si sa možno pýtali, že prečo som zobrala 3 masky. Lebo 3 masky sú pre moje najlepšie kamarátky. Takže, aby som na nej nezabudla, tak som im kúpila darček. Ale to je inak všetko, čo som si kúpila. Stálo ma to nejakých, neviem, fakt neviem, koľko ma to stalo. Ale to sú v Dubaji tie ich peniaze, takže to bolo nejak 200 peniazí ich, ale neviem, koľko to je v euro. A teraz ešte pôjdeme sa lyžovať, no teda nie lyžovať, ale pôjdeme sa niekde sankovať a tak. A potom už pôjdeme iba na večeru a tak. A natočím vám, ako budeme tam v tom lyžovaní, ale neviem, či vám to natočím, lebo moc nemám čas na natáčanie dneska. Ale uvidím, že či vám to natočím a zajtra už odchádzame.
Tu máte aspoň tie dve fotky, kde sme boli v tom lyžiarskom stredisku a bolo to tam super. Akurát teraz sme v centre a sme išli do McDonaldu, tak potom vám ukážem, čo som si dal. Get ready with me na večeru. Takže robím si taký ľahký make-up, takže poďme na to. Dávam si toto. Je tam málo make-upu, lebo proste nemám nikdy skoro čas na to, ale nevadí. Tak si to nejako dám na seba. A inak ideme teraz na večeru. Máme na večeru barbecue night, to sú proste také dni, kde proste, že máte napríklad arabský večer, máte napríklad ešte aj indický večer, alebo talianský večer, rôzne proste večere. A my máme dneska barbecue večeru, takže už sa teším. A mám takto zatiaľ make-up a ideme na korektor. Ako korektor použijem tento Stay All Day od Essence. Čiže poďme na to. Takže, tak. Musím sa ponáhľať, pretože za chvíľu ideme na večeru. A pôjdeme aj na Burj Khalifu, čo je najvyšší mrakodrap na svete. Má 162 poschodí a my ideme, tuším, že raz 124, ale nie som si istá, alebo na 125. A ideme tam po tme, takže to bude super. Bude to určite tak pekné, svietiť to bude. Myslím, že takto. Je to dobre. A teda ideme na bronzer, alebo neviem. Takže ako bronzer použijem tento od Baby Got Glow od Essence. Tam si iba tu. Je to úplne ľahký make-up, lebo toho nemám veľa. Vlastne teoreticky, prečo by som si toho vybrala aj veľa. Počkajte, mám tu štetec. Rozmontujem to štetcom. Áno, veľmi sa ponáhľam. Aby tento Get Ready With Me trvalo hodinu, tak sa nejdem vykecávať. Takže bronzer máme hotový a teraz si ideme dať Baby Got Glow od Essence. Je to vlastne highlighter a tak poďme na to. A dám si to už proste jednoducho. Takže dal som si to tam, kde sa dáva blush, lebo proste sa mi to tam páči a potom tak proste mám takú glowy face akoby a je to super. Ako ďalšiu vec použijem I Love Extreme od Essence, proste je to špirála. Tu si tiež dám tak rýchlo. Ja som si zabila klieštiky, nevadí. Ale to je jedno. A teraz si pôjdem dať blush. Ten je od Essence. A je super a reaguje podľa vášho pH. Čiže tak. A super, takže tiež to urobím rýchlo. A ešte rýchlo spravím ústa. Prvá kontúrka. Druhá to kontúrka. Juice Bomb. Sol de Janeiro 76. Ak ma nebolo rozumieť, Sol de Janeiro 76. Celý make-up. A to bolo všetko. Ahojte! Tu sme boli na Burj Khalife, boli sme na 125. a 124. poschodí. Bolo to mega vysoko a bolo to strašne krásne, ak to svietilo takto večer. A odporúčam vám ísť do Dubaja, je to tam úžasné. Takže teraz sme v centre a zabudla som vám natočiť ráno, ale teraz sme v centre, sme v Marina Mole a tu sú samé lodičky a dneska je deň odlete. Takže teraz sme na letisku a čakáme, kým nás pustia do lietadla. Tu sme v lietadle, trval nám let 6 hodín a 10 minút. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak
áno, dajte like, odber a zvonček. Ahojte!